Čaute ľudia, dneska vítam u nového videa, dneska tu bude s mojím kamarátom Filipom, pozdrav. Čaute, jakým Filipom? Filksonom. Čo to je jedno. A dneska ideme hrať Cheese Escape, ešte nikdy. Na to máte kanál tam vedecko. Hej. No a ideme hrať hru Cheese Escape, nikdy sme ju ešte nehrali a my ideme na to. Ľudia, zabudli sme vám povedať, že spolu natáčame video aj na Filksonov kanál, aj na môj. Čiže choďte sa pozrieť na naše videá, budú podľa mňa zaujímavé, lebo hráme túto hru prvýkrát a nevieme, čo sa tu bude diať. Sa mi zdá, že tu budeme zbierať iba síry a tak no. A my ideme na to, čiže môžeme ísť zo safe zóny. Poď. Dobre, tak ľudia, poďme na to. Tak poď tu. Myšička! Som mŕtvý! Jak nečakané. Myšička. Stihol sa poľknúť sír, však? Kde je sír, kde je sír? Ježiš, myšička. Myšička. Myšička, myšička ide po mne, myšička. Ty som Ja sa viem, že treba 10 sírov, alebo dajak 9, alebo dajak tak. Ja som pri červených dverách, Filip. OK. Ja neviem, kde som. Mám prvý sír. Druhý sír a mám aj zelený kľúč mám. A viem, kde... A počkaj, idem tu. Aha, nie, tu je diera. A ja viem, ten kód sa mi zdá, že tam je taký 3, 5, 4, 2 či jak. Á, ľudia, tretí sír. Dobre, stihol som. Mám tretí sír. Ja idem za zeleným tým. No máš ísť aj. Zelený kľúč. Počkaj, no. Však ja som tu a čakám. Jak môžete vidieť ľudia, nezabudnite dať like a odber, som zabudol povedať, ale aj tak ja dám na začiatok animáciu, čiže... Ľudia, videli ste to? Ja som išiel do nejakej random čo je reálne, môj bože. Á, sír! Mám štvrtý sír, ja neviem skade, ale dobrá. A ja ho idem získať. Poď. Keď tento mám aj ja. Poď. Nemám, ale teraz už mám. Dobre, ľudia, takže ideme sa tu dostať do tejto... Ja viem kód. V tej miestnosti. Ja to viem. Ja som sa ho učil. 3842. No, malo by to byť 3842. 384. Kamo, nechoď tu s tými. 3. Je to on, je to červený kľúč a parkour. No tam, a ten sír, keď zoberieme ten sír, ale on nás teleportne tak, kde neviem kde. Hej, čiže musíme zobrať. Zoberiem kľúč a aj sír musíš zobrať, bo tu bude ten parkour, vidíš to tu, čo je. Tu sa ešte musíme potom dostať. Čo máš? Mám to cez zelené dvere, poď. Kde sú? Musím. A tu sú. Ja si pamätám všetko. Jak si musíš čiť? No ja viem. Aspoň tak, kde... Do miestnosti? Kamo, ja neviem. Ok, dobre, tak to sú. Bože, to je také utrávny... Bože, jeden skok mi chýbal, ja som fakt už... Je jasné, že keď to o 10. večer točíme, no to je jasné, že to nedám na prvýkrát, ne? Ty koko som neskočil. Nech sa to buglo! Ja som to minulé nevedel dať ani na 20 pokusov. Dobre ľudia, tu sa asi trošku zdržíme, čiže dám timelapse. Idem ľudia! Že si to dal a ja som stavil na tomto. No, po slovensky, ne? Kámo, ja sa doskavo. Ľudia, videli ste to? Skoro som to mal. Na jednom skoku sa proste chlapec. Ja tvoj, lebo ja mám povedať stavené. No. Kámo, tretíkrát som to dal. Toho chlapca ja nech... Dobre, no už som aj ja spadol. Bro, mi to samo pohlo, vy ste videli, no asi ste nevideli veľmi, ale samo sa mi to jednoducho pohlo. Wow. My to nevieme dať reálne. A Filip, povedz, za koľko lajkov bude ďalšie pokračovanie? Z dákej hororovky napríklad, bo toto akože sa považuje za hororovku. 3 lajky, čo je dosť málo ľudí, takže mohli by ste to dať. 3 lajky, no to dobré.
A to, kamo, keď to video bude mať 2000 views... No, neverím! Konečne som to dal. Kamo! Konečne. To bolo tak... Ľudia, keď chcete pokračovanie týchto tu videok z hororových alebo takýchto hier... Oh môj bože, ja som tak spadol. Keď chcete pokračovanie z takýchto hororových hier... OK, to je jedno. Keď chcete pokračovanie z takýchto hier... Mám modrý kľúč. Takže pridajky, čo je fakt akože výhodná v podstate cena. Čau. Tak chceš mať pokračovanie. Ja mám modrý kľúč. Ty nemáš. Chceš? Čakaj, poď mi pomôcť. To ešte 2 síry mi chýbajú! Safe zóna, safe zóna! Dobre, ľudia. Normálne. Ja hľadám teraz toto, kde som sa dostal ku tomu zelenému kľúču, lebo mi treba ten rebrík. Keby som nespadol tam, čo je to tá doska, počkej, som prišla aj tú dosku. O dosku! Keď som umrel, tak ja to rešpitujem, kamo, idem do myšky. Neviem ľudia, akože to krátke videjko, ako vidíte, max, neviem, ale tak... 12 minút. Asi tak. No a čo zase, no? Dobre ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo, lebo Filip už rage quitol. Nezabudnite na like a odber a čus. My sa vidíme na budúce. Čau. Díky.